No. Máme tu obkladačky, ktoré sme kúpili pred 10 rokmi. Super. Super. Špekulujeme tu jak betón na rohu. Poď odtiaľ von na chvíľku. Alebo choď na bok gumivadlu. Tak. A teraz. Takto by to vyzeralo. Takto by to vyzeralo. Čo by bolo podľa mňa, podľa nás, nie že podľa mňa, podľa nás by to bolo v pohode. Dáme tieto pekne krásne. Dáme tieto a basta.